Bratia a sestry, je také úžasné vedomie, že nás Boh má rád a Ježiš nás pozná po mene. Boh pozná meno každého z nás. To najkrajšie meno, ktoré nám vybrali naši rodičia. A ako dobre, keď aj druhého voláme, alebo ho nazývame, alebo oslovujeme jeho krstným menom. Niekedy aj dobre spýtať sa, ako chceš, aby sme ťa volali, a ten človek povie možno také najlepšie meno, ktorým ho chcú, aby ho oslovovali. Nie každý má pamäť na mená. Ja napríklad nemám až takú veľkú pamäť, ale poznám jedného kňaza, môjho spolužiaka, ktorý sa dokázal za týždeň naučiť mená všetkých detí v škole. Učil 300 detí, mal ich všetkých pofotené v skupinkách a na každé si napísal aj meno. A on za týždeň videl, keď videl to dieťa, tak vedel aj jeho krstné meno. A bola to veľká sila, lebo keď sme oslovení niekým krstným menom, myslíme si, že ten človek nás ani nepozná a zrazu nás pozná, tak je to pre človeka také milé prekvapenie. A takým úžasným prekvapením pre nás všetkých je, že Boh nás pozná po mene. My teda chceme pocítiť blízkosť Ježiša ako dobrého pastiera. Ježiš má rôzne prívlastky ako pán, král, otec a tak ďalej, ale ten dobrý pastier a to, že sme my jeho ovečky, tak je úžasný obraz, ktorý aj v tom období, keď žil Ježiš, bol blízky ľuďom, pretože takmer v každej rodine boli pastieri a chovali sa viac ovečky ako teraz. Chceme možno aj ďakovať kňazom, ktorých sme počas života nášho stretli, od malička, ktorí nás možno priviedli k prvému svätému príjmaniu, ktorí nás krstili, pripravovali na birmovku a sobáš, jednoducho, ktorí nás privádzali k Bohu. Kňazi majú dôležité miesto v našich životoch. Ďakujeme za kňazov, ktorí zanechali takú silnú stopu v našich životoch. Možno niekedy sme videli aj ich chyby a každý kňaz, keď je vysvetený služobník Boží, tak má aj svoje chyby, niekto viac na niekom vidieť, na niekom menej, ale v každom prípade to Božie milosrdenstvo platí aj pre kňazov. Je veľkým darom, ak aj kňazovi dokážete povedať s láskou možno pravdu o ňom, alebo možno aj jeho chybu. A čo je najdôležitejšie, aby sme tie chyby kňazské nerozširovali vedome medzi ľuďmi stále, ale aby sme sa v prvom rade za kňazov modlili. To je dôležité. Možno sa pýtame, že prečo sa modliť za kňazov, však kňaz je platený za to, aby sa modlil za mňa, alebo je farár, kaplán, nech sa modlí za mňa. Ale práve preto, aby sa ten kňaz modlil za teba, aby mal tú silu, aby mal tú radosť, aby mal tú lásku, tak on potrebuje aj tvoje modlitby. A preto je dôležitá aj modlitba za kňazov a preto aj my v tej adopcii bohoslovcov, ktorej ste mnohí účastní a ktorá je takým ovocím požehnania aj na Slovensku, ale hlavne pre tie semináre kňazské Afriky a krajiny, ktoré Lucia na začiatku spomínala, vždy prizvukujeme, že sú to dve veci. Je to pomoc, ktorá je najdôležitejšia, a to je naša modlitba. A potom je to finančná pomoc. Včera som stretol z okolností jedného kňaza, ktorý povedal, môj kostolník má adoptovaných dvoch bohoslovcov a on nie je týždňa, že by mi nepovedal, že sa za nich modlí a považuje ich takmer za svojich synov. Jeho manželka už zomrela, je vdovec a považuje to, že má dvoch bohoslovcov, akoby tých, ktorým pomáha ku kňazstvu. A je to veľká vec, ak pomáhame, aby pre tento svet sa stal niekto kňazom. Samozrejme, že oni by sa možno stali kňazmi aj bez toho, že by sme im my pomohli, že asi by to nebolo tak, že pán Boh by ich nepovolal, ale je to pre nich ľahšia cesta. Môžeme povedať, že áno, našimi modlitbami aj našou podporou sa ten bohoslovec stane kňazom. Teda vy ste tí, ktorí darujete kňazom, darujete svetu kňazov a my máme tu na fotke už niekoľko aj novokňazov. Aké je to krásne, keď aj nám do kancelárie prídu fotografie novokňazov. Konkrétne toto sú 103 fotografie, pretože tie vysviacky bývajú niekedy aj za rok alebo za pol roka po skončení štúdia. Teda vidíme tu týchto bohoslovcov, tri fotky, alebo týchto troch, všetko sú 100. A ďalšou fotografiou je rektor
z Benínu, Ambroás, ktorého už možno poznáte aj z televíznych obrazoviek, aj tu na Slovensku, aj osobne ste ho stretli. A on nás privítal už v aute, keď sme prišli do Benínu so slovenskou vlajkou a potom nám poukazoval celý seminár, tu sme chodili ešte aj s kolegyňou Jankou, alebo tí bohoslovci nám ukázali celý seminár, kde oni, bohoslovci, raz za deň vždy hodinu pracujú. A ukázali nám aj to hospodárstvo, majú tam dokonca aj slimákov chovať, ktorých predávajú. Tuto vidíme, že je malá ovečka alebo taká kozička, ktorá tam bola, potom sliepky, jednoducho majú tam pomaranče, pomarančovú šťavu a to všetko vlastne im pomáha prežiť na tomto mieste. Zažili sme tam veľa radosti a boli s nami aj, tu je s rektorom kameraman, aj režisér, kameraman Lukáš a režisér Marek, ktorí pripravili film Halier chudobnej vdovy, ktorý si môžete vlastne aj pozrieť na našom YouTube-ovom kanáli Pápežských misijných diel a je veľmi silný a krásny tento film. Vo filme je zobrazená aj Katarína, ktorá pochádza z Lendaku a ktorá je veľmi obetavou, síce žije v veľmi chudobných podmienkach, takých jednoduchých, ale je veľmi obetavou ženou, ktorá sa modlí a prispieva veľkým množstvu bohoslovcov. No a na záver by som vám chcel pustiť také krátke video. Keď sme prišli do Benínu, tak sme mali zimomriavky, možno aj vy budete mať teraz, pretože oni nás vítali vyzdobeným priestorom, všade boli žlto-biele farby, ako keby pápež prišiel, pre nich to bolo. A pripýtali nás slovenskou hymnou, ktorú sa naučili z YouTube, takže sú tam nejaké nezrovnalosti slovenské, ale myslím si, že keď si ju pozriete, tak budete mať tiež zimomriavky a bude to niečo silné. Takže nech sa páči, pozrite si túto hymnu. L'hymne national de la Slovaquie. Nota tuta vista domini vobiu. Nota tuta vista domini vobiu. Zasa mesa brasia vesa oni. Strasia Slovaquio viu. Zasa mesa, brasia vesa oni, strasia Slovacio viu. Nata trosa, bliska omidi vobiu, nata trosa, bliska omidi vobiu, zasa mesa, brasia vesa oni, Strasia Slovacio viu, zasa mesa, strasia vesa oni, strasia Slovacio viu.